Čaute ľudia, takže dneska sme sa vybrali do Tratranskej Lužnice, kde je škaredé počasie vonku, takže pôjdeme sa pozrieť, aké sú tam nové bazény a pôjdeme sa pozrieť na tie nové bazény, výrivky a všeličo, čo sa dá. Dneska si robíme taký lidi výlet, pekný výlet. Keď je dážď, tak musíme to využiť, nie? Prečo dážď je, čo by sme mali využiť. Takže preto uvidíte v dnešnom vloge, ako sme sa vybrali na Tatranskú Lomnicu. Na Tatranskú Lomnicu do Tatier. Takže boli sme vyskúšať aj plaváreň z Spiskej. Vraveli, že by tam mala byť teplá voda, ale boli sme a nebola tam teplá voda, tak teraz ideme do teplej vody. Boli tam len teplej potrubie a teraz ideme rovno do teplej vody. A už za chvíľočku vyrážame z nášho Štúrovo nábrežie 17 a vyrážame do Tatranskej Lomnice. Tak, čusko! No pozri sa, kamko, aký tu máme bazén krásny. Akože súkromný bazén priamo v srdci Tatier. Ako by si zhodnotil tieto bublinky tu na? Dobre. Dobre? Pane. Jo, čo toto je? Ako by Matúš Gavlač povedal, lačes. Lačes mange. Lačes, tak to je lačes. Takže vodička je super, odporúčam, teplá voda, hotel Internacionál, Vysoké Tatry, Veľká Lomnica. Možnosť vnútorného bazéna s výrivkou, taktiež vonkajší bazén s výrivkou. Všade tu vodička okolo 30 stupňov.